konca tohto roka by malo na slovenských cestách pribudnúť vyše 700 nových radarov. Rezort vnútra už vypísal tender na radary za 140 miliónov eur, výsledkom ktorého má byť monitorovanie 739 miest na slovenských cestách, ktoré sa rozšíri celkovo až na 1300 bodov. Najviac radarov v počte 123 má byť umiestnených v Prešovskom kraji a 110 v Bratislavskom kraji. Najmenej, a to 68, ich má byť v kraji Nitrianskom. 360 radarov rozmiestnených po celom Slovensku bude určených na meranie rýchlosti. Ďalších 105 bude kontrolovať dodržiavanie pravidla stoj, daj prednosť v jazde. 99 radarov bude zameraných na kontrolu zákazu predbiehania a 50 radarov bude sledovať prejazd cez najnebezpečnejšie železničné priecestia. Ďalšie namontované radary budú kontrolovať zákaz vjazdu alebo odbočovania, či zákaz otáčania a cúvania. Automatický radar bude sledovať premávku a zaznamenávať priestupky. Po zistení priestupku sa automaticky vytlačí rozhodnutie o pokute na základe systému objektívnej zodpovednosti a pošle sa majiteľovi vozidla. Vybudovaním siete radarov po Slovensku chce ministerstvo vnútra zabezpečiť čo najvyššiu mieru bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, znížiť počet usmrtených osôb pri dopravných nehodách, znížiť aj škody spôsobené porušovaním pravidiel cestnej premávky a zefektívniť výber pokút.